Tak 13. ročník festivalu peknej hudby. Tá 13. je také zaujímavé číslo, ale predpokladám, že bude šťastné. Tak prináša, ako aj iné ročníky, myslím, pestru paletu rôznych hudieb, rôznych druhov a žánrov muziky. Sme vyberali z celého toho priehršťa tak, aby každý si došiel na to svoje. Začneme štvrtok v kostole svätej Katariny o 20:00 operným galavečerom, kde budú dvaja vynikajúci slovenskí operní solisti, Božena Ferancová a Pavol Remenár, spievať veľmi známe dueta a arie, prevažne romantických opier, takže to bude pre milovníkov opery. No a piatok, ktorý býval vždy ako otvorením festivalu, vždy o 17:00 sa konala vernisáž na Starom zámku, tak tento raz to tiež bude z tvorby Vladimíra Petríka, jeho diela. A zvykneme pritom robiť nejaký hudobný doprovod. A pán kurátor Pobež Bachratý na moju otázku, čo by si predstavoval ako aký druh hudby k tým Petríkovým obradom, pretože mne sa zdá, že Irša je na takej podobnej vlnovej dĺžke. Tak ja som Evgeniovi Iršajovi zavolal, že či by niečo nemohol pre nás napísať. A samozrejme, on pohotovo napísal duo pre violončelo a akordeón, takže zajtra ho budeme premiérovať. Ináč sme ho už nahrali na CD, ale zajtra prvý raz odznie naživo. No a večer pre mňa je veľmi špeciálny, pretože Radio String Quartet Viena je jedno famózne rakúske teleso, ktoré je veľmi progresívne, ktoré nechcelo hrať len bežné kvarteta, ale aj nejakú hudbu úplne, ktorá sa teoreticky nehodí pre sláčikové kvarteto. Tak v roku, myslím, že 2006 ich napadlo prerobiť tvorbu veľkej jazzrockovej skupiny zo 70. rokov Mahavishnu orchestra. A malo to veľký úspech, dostal pozvania nielen na klasické pódia, ale na jazzové festivály. Sám John McLaughlin to odobril a povedal, že to jeho samého to veľmi inšpiruje, že to ich prerobenie je veľmi podnetné. No takže to bude zaujímavé, ako budú štyria sláčikoví ľudia. Povedal by som hrať Mahavishnu orchestra, Joe zavinula. To bude zajtra o 8:00 v Lapidariu, ak Boh dá, nebude pršať. No a potom prejdeme do Čiech, v Svetom Antone vždy je matiné, je to tam milé, chodí tam stabilné publikum, barokové kaplnke o 11:00, dvaja vynikajúci huslisti z Prahy, so starším sa poznám, Jan Mráček, ktorý je skvelý huslista a s ktorým sme zažili veľa zahraničných zájazdov a má nesmierne talentovaného syna, ktorý už v mladom veku získal titul laureáta Pražskej arče, je čo povedať. Takže títo ľudia budú hrať veľmi zaujímavý program pre dvoje husle a ja sa v jednej skladbe k ním dokonca pridám, takže to bude niečo, čo sa nebežne počuje, tento repertoár pre dvoje husle. Dokonca budú hrať ukážku z 30. rokov Jaroslav Ježek a to bude taká možná predpríprava na večerný koncert, ktorý sa veľmi ako už dlhší čas sme chceli mať Bratislava Hot Serenaders s Milanom Lasicom, ale ten náš festivalový termín je síce výborný, ale trošku problematický, že všetci sú na dovolenke, je to predsa väčší ansambl, no a ja strašne mám rád umenie Ďura Bartoša, umeleckého vedúceho, ktorý je fenomenálny trúbkar. No a Milana Lasica, ktorého zbožňujem ako komika. Zase si prídu v kostole svätej Kataríny, myslím si, že veľa ľudí na svoje. A pokiaľ viem, tak pán Lasica, aj keď tu strávieva svoje dovolenkové chvíle a tak, dlhé roky možno nikdy tu neúčinkoval, takže to bude také zaujímavé pre Šťavničanov. No a dokončíme festival vždy, už končíme v nedeľu promenádnym koncertom v Sklených tepliciach. Tento raz sme vybrali slovenské dýchové kvinteta, čo sú poprední prví hráči dýchových nástrojov Slovenskej filharmonie, ktorí zahrajú repertoár od Mozarta až po ragtimey a Johana Strausa. Takže srdečne pozývame na 13. ročník festivalu peknej hudby.